Ja by som chcela veľké, ale ozaj veľké ďakujem všetkým, ktorí sa o to tu napričinili, že sa na naše deti nezabúda, aj vám, ktorí ste tu dnes, aj možno si inde po celom Slovensku uctia ich pamiatkou, aby, tak ako Janko hovoril, neďakuj, ale pamätaj. Aby sme pamätali na to, čo sa im stalo, prečo sa im stalo a kto im to urobil. Lebo situácia dnešná je zlá a bojím sa, že sa to vracia všetko späť. Ja by som sa tiež chcel poďakovať hlavne pánu Čikovskému, ktorého iniciatívy do toho vzniklo a povybavoval väčšinu veci pánovi Králikovi, ktorého tým na Stebučku vytvoril tento pamätník. A všetkým, ktorí ešte stáli, ktorým stále je jedno to, čo na Slovensku deje. Toto dielo vznikalo u nás v spolupráci so školou. Začali sme pracovať s motivom Prežliny. Až pri práci s dielom a s materiálom sme však prišli na to, ako k nám to umenie hovorí a odhalilo nám viacero veci, keď sme komponovali rôzne kusy oceli. To dielo sme naschválne robili ľúbivé, krásne, robili sme ho surové, také ako bola tá vražda. Ďalej sme pracovali s tým, že otvorená rána, ktorú to symbolizuje, nám odkrýva aj vnútro.